Po mužských a ženských zápasoch sa v Lome pri Deviči stretli aj zmiešané družstva plážových volejbalistov. Na prvenstvo si brúsilo zuby družstvo Lepšie mŕtvy ako druhý, ktoré v Lani prehralo až vo finále. V Lani ste sa dostali až do finále a tam po tuhom boji ste neúspeli. Čo treba zmeniť tohto roku, aby sa to podarilo dotiahnuť až do absolútneho víťazstva? Ja myslím, že netreba meniť nič, že my spolu už hráme dlhšie už rok, čiže vieme, čo od toho druhého očakávať. Je treba dobre zahrať skupinu, nepodláhnuť zbytočne s nejakými slabými supermi, abychom išli z prvého miesta a potom hrať koncentrovane a ja myslím, že sa to podarí, keď zahráme to, čo vieme. Hralo sa v dvoch skupinách a v tej prvej nastúpili k otváraciemu zápasu vlaňajší víťazí družstvo Tugy, ďalej od Kamery a Vamos. Tugy nesklamali a za víťazstvo 21-17 si do tabulky pripísali 2 body a keďže Vamosáci uhrali nad 14 bodov, získali 1 bodík. Tugy pokračovali úspešne aj v ďalších zápasoch a po 5 trojbodových zápisoch a 1 bode po prehre s Prašivkou sa stali víťazmi skupiny s 18 bodmi. Práve 2 body získané s výborným celkom Tugy ukázali veľkú silu Prašivky. Tento tým sa umiestnil so 16 bodmi na 2. mieste a postúpil do štvrťfinále. Ich silu okúsili aj Krupinčania Lukáš Siekela a Tereza Svitková, ktorí im podľahli 21-6. Po prvý zápas v beach volejbale, aké máš z toho dojmy? Tak keďže ja som zvyknutá na volejbal hrať v hale, takže to bolo pre mňa niečo iné a oveľa, oveľa náročnejšie. Prvý zápas vám veľmi nevyšiel, ale teda turnaj pokračuje ďalej. Čo musíte zmeniť? No neviem, čo musíme zmeniť, lebo v prvom rade Terka prvý raz je na piesku. Akože stretli sme sa na poslednú chvíľu a uvidíme, že ako to bude ďalej, no ale potenciál máme veľký. Miestenku medzi najlepšiu osmičku si z A skupiny vybojovalo aj družstvo Škandál, ktoré získalo bodov 15 a obsadilo tretie miesto. Posledným štvrťfinalistom sa stali Batity ziskom rovnako 12 bodov, ako nazbieral Vamos, ale s lepším skóre. V Bečku zviedol los do prvého duelu Komiatice, ďalej od Kamery a tým Lepšie mŕtvy ako druhý. Oba celky sa nakoniec tešili z postupu do štvrťfinále, aj keď tento zápas priniesol jediné 3 body pre Komiatice po výhre 21-14. V ostatných zápasoch vydolovali po 2 a 2x 1 bod. Súčet 13 bodov im prisúdil 2. miesto, zatiaľ čo ich súper s 12 bodmi skončil v skupine 3. Víťazom sa stali Čupa Čups. Tí v prvom kole knokautovali Oriešky 21-14 a keď v ďalšom priebehu k úvodným trom pridali ešte 15 bodov, stali sa suverenným víťazom skupiny B. Oriešky však tiež preklzli do štvrťfinále, keď pri zisku 10 bodov lepší pomer lopt rozhodol o vyradení polámaných prstov. Krupina mala zastúpenie aj v tejto skupine, no tandem Chrienová-Ramšík nazbieral iba 9 bodov, čo na postup ďalej nestačilo. Nasledujúce zápasy sa hrali už na 2 víťazné sety. V prvom štvrťfinále sa presadili favorizovaní Tugy a Oriešky zdolali 2-0. Druhý favorit mal prekvapujúco viac starosti, ako sa očakávalo s týmom Batity, na ktorých vyradenie potreboval 3 dejstva. Po prvých 2 prehratých zápasoch v skupine chytilo vietor do plachiet aj družstvo Lepšie mŕtvy ako druhý a víťaznú sériu im nenarušila ani Prašivka, ktorú porazili 15-9 a 15-6. Kvarteto semifinalistov doplnil Škandál po výhre nad Komiaticami 2-0. Tugy to nie sú Komiatice. O tom sa presvedčila dvojica Škandál v semifinále. Tam podľahla dvojici z Nitry po veľkej dráme v 3. sete 18-20, keď nepremenila 3 mečbaly. Vlaňajší finalisti zviedli o postup do finále s Puškárovcami taktiež boj na život a na smrť. Dvojica Lepšie mŕtvy ako druhý však na víťazný Vavrin nedosiahla ani tohto roku. Puškárovci vyhrali v 3 setoch 16-14, 10-15 a 16-14 a do finále šli Čupa Čups. Sledovali ste obidva semifinálové zápasy. Ako hodnotíte úroveň tohto turnaja? Tak jasné, že tento turnaj má vysokú úroveň ako aj tie predošlé ročníky, lebo sa tu stretávajú tí špičkoví volejbalisti vlastne z celého Slovenska.
je vidno, že tie dvojice sú po väčšine už veľmi zohraté a jednak ako pár, a to, že sa poznajú, tiež už zohráva veľkú úlohu. Preto sú aj napríklad tie semifinálové zápasy, ktoré sme teraz videli, boli vyrovnané a rozhodovali úplne maličkosti. Možno v niektorých fázach psychika, niekedy lopta cez pásku a takéto drobnosti rozhodovali o tom, že ktorá dvojica sa dostane do finále. Takže úroveň je veľmi vysoká a to, že kto mal to šťastie niekedy a dostal sa do finále, tak to sú detaily, ktoré každý deň rozhodujú inak. Na základe týchto zápasov, aký je váš tip teda na víťaza celkového tohto turnaja? Ako som povedal, je to tak vyrovnané, že to môže byť len tip. Ako z mojej osobnej, lebo poznám všetkých tých hráčov, ktorí tam v tom semifinále boli a teda ktorí sa dostali do finále, tak moje sympatie má Chupa Chups, ale ak tam nejaká psychika nezaláme, tak neviem, či budú stačiť na tú druhú dvojicu, ale z takého srdciarského môjho postoja poviem Chupa Chups. Tri sety sa hrali aj v boji o bronzové umiestnenie. V ňom sa nakoniec víťazstva tešil tandem Lepšie mŕtvy ako druhý, ktorý porazil škandálnikov 13-15 a 2x15-12, čím obsadil turnajovú tretiu priečku. Vyrovnaný súboj sa odohral aj vo finále. Tu sa Peťovi a Saške nepodarilo obhájiť vlaňajšie prvenstvo a museli sa skloniť pred majstrovstvom manželov Puškárových zo Zvolena, ktorí vo finále vyhrali 15-13 a 17-15 a obsadili prvé miesto pred družstvom Tugy. Za stavu 14-15 ste teda prehrávali a bol teda time. Čo ste si povedali a čo vás tak nakoplo, že ste boli schopní získať ďalšie 3 body? Tak, bolo to také, že sme si povedali, že majú to oni v rukách, že asi nám to zložia, ale zároveň, vravím Zuzke, v finále sa nechodí vyhrať, v finále sa chodí si zahrať. A tak sme sa k tomu aj postavili, povedali sme si, že nemáme čo stratiť, proste zamakáme a uvidíme. Takže máte úspešne finále za sebou, vyhrali ste, ako si ceníte toto víťazstvo? No, nás hlavne teší, že hrávame spolu a že je to náš spoločný úspech a že to nejako utlmí náš vzťah a že sme strávili čas spolu. A možno taká posledná otázka, ako teda hodnotíte organizáciu a úroveň tohto turnaja? Tak organizácia akože je nadštandardná, ako každý rok, to sa ani nemusíme o tom baviť, to je proste akože podľa mňa špička na Slovensku.